Centrum GYNFIV pre gynekológiu, urológiu a asistovanú reprodukciu vzniklo v roku 2004 a je zamerané na komplexné riešenie problémov s otehotnením a následným riešením problémov s tehotnosťou. Zabezpečuje úvodné konzultácie, operačné výkony v rámci jednodňovej chirurgie, v potrebných prípadoch aj spoluprácu s príslušnými nemocnicami. Na urologickej ambulancii zabezpečujeme vyšetrenie partnerov a na genetickej ambulancii komplexné genetické vyšetrenie obidvoch členov páru. V embryologickom laboratóriu zabezpečuje komplexne všetky výkony spojené s otehotnením v rámci asistovanej reprodukcie a najnovšie prístroje, ako sú embryoskop, ktorý neinvazívnou technikou zabezpečuje vývoj embrya, takisto ako aj invazívne techniky, medzi ktoré platí predimplantačná genetická diagnostika. V rámci ultrazvukovej diagnostiky zabezpečujeme monitoring plodu v jednotlivých trimestroch, včetne morfologických vyšetrení a 3D a 4D ultrazvukov. Dominantnou aktivitou nášho centra je diagnostika mužskej a ženskej sterility a následne liečba pomocou metód asistovanej reprodukcie, pričom využívame všetkú širokú škálu moderných diagnostických a liečebných metód. Z výkonov asistovanej reprodukcie robíme intrauterínne inseminácie a robíme mimotelové oplodnenie, tzv. In vitro fertilizáciu. Obom z týchto výkonov zvyčajne predchádza hormonálna stimulácia ovulácie, ktorú monitorujeme pomocou merania hladín hormónov a pomocou ultrazvuku. V laboratóriu asistovanej reprodukcie sa pracuje s biologickým materiálom. Jednak je to materiál ženy, čiže vajíčka a ocity, ale aj s materiálom muža, čiže so spermiami. V deň zákroku, či už je to intrauterínna inseminácia alebo odber vajíčok, ráno prichádza partner s partnerkou, partner odovzdá vzorku ejakulátu, ktorá sa potom spracuje a pripraví sa na oplodňovanie. Pokiaľ ide o odber vajíčok, takisto sa vajíčka žene odoberú, spracujú sa a pripravia sa na ďalší postup na oplodnenie. Pri slabších poruchách spermiogramu riešime neplodnosť pomocou intrauterínnej inseminácie. Je to metóda, pri ktorej sa spracované spermie zavedú dovnútra do maternice partnerky. Pri odbere vajíčok máme dve metódy oplodnenia.
Pokiaľ je spermiogram iba mierne horší, tak môžeme použiť metódu, ktorá sa nazýva IVF. Je to prirodzený spôsob oplodnenia v umelých podmienkach, kedy sa spracované spermie iba vypustia k vajíčkam v kultivačnej miske a vajíčka sa oplodnia samé. Pri horších poruchách spermiogramu sa vajíčka musia špeciálne upraviť, potom sa spermie napichávajú pomocou mikromanipulačného prístroja priamo do vajíčka, ktoré musí byť zrelé. Na druhý deň sa potom vajíčka vyhodnocujú, ktoré sa oplodnili a ktoré nie. Oplodnené vajíčka, čiže embria, sa potom u nás kultivujú až do dňa transferu, čiže do prenášania embryí do maternice pacientky. Na transfer vyberáme najkvalitnejšie embria. Všetky embria, ktoré sú navyše, sa u nás uchovávajú v tekutom dusíku, čiže mrazia sa u nás. V našom centre máme možnosť hodnotiť kvalitu embryí aj pomocou novej neinvazívnej metódy hodnotenia, pomocou embryoskopu. Je to prístroj, ktorý je inkubátor, má vstávaný kamerový systém, ktorý nepretržite 24 hodín denne sleduje každé jedno embryo osobitne. Tento prístroj zachytáva obrázky embria každých 20 minút vo viacerých rovinách. Tieto obrázky potom vieme dať do jedného súvislého videa, pomocou ktorého vieme určovať kvalitu jednotlivých embryí a pomocou toho vybrať aj najkvalitnejšie embryá na transfer. Dôležitou metódou asistovanej reprodukcie pri liečbe neplodnosti párov je predimplantačná genetická diagnostika, ktorá nám umožňuje vyšetriť špecifické chyby v genetickej výbave každého embria ešte pred jeho vložením do maternice. To znamená, že z každého jedného embria sa odoberie jedna bunka. Na to, aby sme túto bunku odobrali, musí byť embryo vhodné, čiže musí mať minimálne 5 buniek a musí byť kvalitné. Táto jedna bunka sa potom vyšetrí, pričom vyšetrenie trvá zhruba 24 až 36 hodín. V rámci špecializovanej nemocnice pre ortopedickú protetiku máme k dispozícii operačné sály. Na týchto operačných sálach vykonávame v rámci jednodňovej chirurgie predovšetkým endoskopické výkony. Jedná sa hlavne o laparoskopie a hysteroskopie, či už diagnostické alebo operačné. Plus vykonávame ešte aj drobnejšie operačné výkony z vaginálneho prístupu. Naviac v rámci jednodňovej chirurgie poskytujeme aj možnosť odberu plodovej vody, čiže amniocentézu.
Urodynamické vyšetrenie je vyšetrenie, ktorým zisťujeme prítomnosť alebo neprítomnosť mimovoľného úniku moču, teda inkontinencie. Na základe jeho výsledkov potom stanovíme presnú liečbu tohto ochorenia. V rámci prenatálnej starostlivosti zabezpečujeme kompletnú ultrazvukovú diagnostiku, vrátane 3D a 4D vyšetrení. Screeningové ultrazvukové vyšetrenia u nás vykonávame opakovane, aby bol zabezpečený kontinuálny monitoring vývoja plodu. 3D a 4D vyšetrenia vykonávame na prístroji najnovšej generácie. Súčasťou vyšetrenia medzi 11. a 14. týždňom je aj vyšetrenie šijového prejasnenia a po 20. týždni je to kompletná morfologická diagnostika. Deň rodiny Ginfiu je pravidelné stretnutie pracovníkov centra s rodinami, ktorým pomohli pri ich túžbe po dieťatku. Každé 2 roky sa na ňom stretáva čoraz početnejšia rodina Ginfiu. Pre deti sú pripravené pútavé aktivity, či už sú to nafukovacie atrakcie, maľovanie na tvár, živé poníky, kúzelník alebo hry. Všetci sú pozvaní na dobrý guláš, palacinky, slávnostnú tortu. Atmosféra je úžasná, úprimná a uvoľnená, tak ako v rodine. Pre kolektív pracovníkov centra Ginfiu je tento deň vždy veľkým sviatkom. Je to príležitosť zastaviť sa, ohliadnuť za seba a vidiať z úplné šťastné rodiny, uvedomiť si, aký veľký zmysel má táto práca. Vďaka pozitívnej energii, ktorou dokážu atmosféru takýchto dní naplniť rodičia, ale najmä ich deti, prichádza vždy nová nádherná motivácia do každodennej rutinnej práce. Medzinárodný kongres gynekológie a asistovanej reprodukcie Vitanova pripravuje a organizuje Centrum Ginfiu. Vitanova Nový život otvára priestor pre efektívne a kvalitné poznávanie prostredníctvom vzájomnej výmeny skúseností, sprostredkovania výsledkov výskumov a projektov v oblasti gynekológie a asistovanej reprodukcie v európskom rozmere. Zároveň umožňuje osobné stretnutia kolegov a nadviazanie spolupráce, ako aj umocnenie dobrých vzťahov. Tieto ambície viedli spoločnosť Ginfiu k snahe pevne etablovať vzdelávaciu akciu Vitanova medzi renomované podujatia pre odbornú verejnosť. V asistovanej reprodukcii počet cyklov neustále narastá. Ginfiu v oblasti reprodukčnej medicíny spolupracuje s viac ako 250 lekármi, gynekológmi a urológmi Slovenskej republiky. Akciová spoločnosť Ginfiu je držiteľom certifikátu kvality ISO 9001-2008, školiacim pracoviskom Slovenskej zdravotníckej univerzity Bratislava, zmluvným partnerom všetkých zdravotných poisťovní.